12,60. Kamera beží zase 20. Co myslíte? To je Venuša. A kde sa povedali, ktorá? Ktorá planéta? Druhá. Tak. A viete niečo bližšie o Venuši? Je menšia či väčšia od Je Zeme? väčšia alebo menšia od Zeme? Približne rovnaká. Trošku väčšia. A viete, čo je zaujímavé na nej? Martina. Ale prosím, čo je zaujímavé? Martina, čítaj nahor. Čítaj. Venuša je druho položitou v poradí od Slnka, je pomenovaná podľa ľudskej volume, práci a lásky. Je drahá. No a čítaj. Je drahá, sa nachádza vnútri dráhy zemné, takže podobne ako Merkur sa nikdy nevzdiali ďaleko od Slnka. No, dobre, ďalej. Toto je ešte zaujímavé. Venuša je najpomalšou planétou v slnečnej sústave a jednu otočku vykoná raz za 243 dní. Si predstavte, že ten deň, ktorý u nás trvá 24 hodín, na Venuši trvá 243 dní. Venuša obehne okolo Slnka zhruba raz za 225 dní, to znamená, že ten rok, ktorý u nás trvá 365, tak tam je kratší. Jej dráha je najmenej časová zo všetkých planét slnečnej sústavy, čiže sa najviac približuje ku kružnici. Je vzdialenejšia od Slnka, vzdialená 108 miliónov kilometrov. Červenkastý nádych, pričom jeho intenzita môže kolísať. Tak dobre, takže teraz už viete, čo máte vidieť a ideme sa pozrieť na ten výkres. Vidíte to? Poďte sa pozrieť. Musíte si oko. Sem poďte, to je vidieť pekne voľným okom, poďte sem. Ale Tu máte slniečko. Poďte sem. Nepozeraj sa. Tam je slnečka, tá čierna bodka, vidíte? Tak to je Venuša. Ale tá spodnejšia. Tá malá čierna, áno, to je Venuša, teraz sa nachádza pred tým slnkom. Ešte si zoberte to sklíčko, aj tam je to vidieť. No nie. Dobre, tak teraz je 9:12:36. No, takže zase, že nevešli tá obloha nič. Našla si ju? Nenašla.